Zistite, či možno zostrojiť taký konvexný mnohouholník, ktorého najmenší uhol má 90 stupňov a každý nasledujúci je o 12 stupňov väčší ako predchádzajúci. Takže chceme zistiť, či v mnohouholníku môže byť prvý uhol 90 stupňov, ďalší o 12 väčší, čiže 102, ďalší vnútorný uhol opäť o 12 stupňov väčší, čiže 114 stupňový. Ďalší uhol by bol 126 stupňový a tak ďalej. Čiže vnútorné uhly daného mnohouholníka by sa mali postupne zväčšovať vždy o 12 stupňov. A tak ďalej. Číselne dostávame vlastne členy aritmetickej postupnosti s prvým členom 90 stupňov a diferenciou 12 stupňov. Členy tejto aritmetickej postupnosti môžeme sčítať. No a mnohouholník to bude vtedy, ak pre súčet bude platiť aj vzťah, ktorý platí pre súčet vnútorných uhlov konvexného n-uholníka, a teda n-2 krát 180. Čiže číselne môžeme stále k 90 pridávať 12 stupňov a tak ďalej až do nekonečna. Avšak konvexný mnohouholník to bude iba vtedy, ak v prípade, že sčítame prvých n členov, bude zároveň platiť, že tento súčet sa rovná n-2 krát 180, čiže v tomto prípade to naozaj aj bude konvexný mnohouholník. Vychádzajme teraz z určenej aritmetickej postupnosti a určme súčet jej prvých n členov. Súčet prvých n členov aritmetickej postupnosti vypočítame podľa vzťahu n/2 krát a1 plus an, kde n je počet členov, a1 je prvý člen, a1 je n-tý člen. N-tý člen našej aritmetickej postupnosti vyjadríme pomocou prvého člena, čiže a1 plus n-1 d, kde po dosadení konkrétnych hodnôt dostávame, že n-tý člen je 90 plus n-1 krát 12. Súčet prvých n členov takejto aritmetickej postupnosti teda bude n/2 krát 90, čo je prvý člen, plus 90 plus n-1 krát 12, čo je n-tý člen. Vzťah upravíme. Čiže n/2 krát 168 plus 12n. A posledná úprava. Dostávame 84n plus 6n na druhu. Takže takto by sa vypočítal súčet prvých n členov takejto aritmetickej postupnosti. No ale n-uholník to bude iba v prípade, že tento súčet sa bude rovnať n-2 krát 180. Vytvoríme teda rovnicu 84n plus 6
n na druhú sa rovná n minus 2 krát 180. No a zistíme, či vôbec také n existuje. Roznásobíme zátvorku na pravej strane. No a dostávame kvadratickú rovnicu 6n na druhú minus 96n plus 360 sa rovná 0. Obe strany rovnice sa dajú vydeliť 6. Dostávame n na druhú minus 16n plus 60 sa rovná 0. Odkiaľ z pamäti vieme určiť korene 6 a 10. Čiže našli sme n, ktoré vyhovuje obom vzťahom. Mohol by to byť teda 6-uholník alebo 10-uholník. Overme ešte, či naozaj pre daný počet vrcholov konvexného n-uholníka, a teda uhlov, zostane daný n-uholník skutočne konvexný. Takže vypočítajme, že v prípade, ak by to bol 6-uholník, akú veľkosť bude mať posledný 6. uhol. Čiže, čo je vlastne 6. člen aritmetickej postupnosti? Posledný uhol by mal 150 stupňov, čo je stále konvexný uhol, preto 6-uholník spĺňa uvedenú požiadavku. No a v prípade, že by to mal byť 10-uholník, tak posledný jeho vnútorný uhol by mal veľkosť 198 stupňov, čo už nie je konvexný uhol. No a teda nevznikol by konvexný mnohouholník. Preto jediný počet vrcholov a zároveň uhlov je 6. No a pre 6-uholník teda vieme nájsť príslušné veľkosti vnútorných uhlov, tak, aby bola splnená podmienka, že prvý uhol je 90, každý ďalší o 12 stupňov väčší. Takže hľadaný konvexný mnohouholník, ktorý spĺňa túto podmienku, je jedine 6-uholník.